Elektrické bicykle majú o niečo väčšiu váhu oproti bežným. Je to najmä kvôli motorom a batériám. S nápadom, ako práve váhu znížiť, prišli tvorcovia elektrického bicykla Maxwell E90. Vyzerá veľmi podobne ako bežný a jeho váha sa pohybuje len okolo 11 kg. Vývojári totiž namiesto jednej objemnej batérie jednotlivé jej články rozdelili, prepojili a umiestnili do hlavného rámu. Batérie sa nabíjajú z riadiacej jednotky ukrytej v trojuholníkovom puzdre na spodnej časti bicykla pri pedáloch. S týmto riešením je cyklista schopný dosiahnuť rýchlosť až 32 km za hodinu, pričom na jedno nabitie vás bicykel odvezie na vzdialenosť približne 24 km. Vedci pomocou množstva laserov, šošoviek a zrkadiel vytvorili miniatúrny hologram, ktorý vo vzduchu vytvára rôzne obrazce a ľudia sa ich môžu bez obáv dotknúť. Sú pritom interaktívne. Keď sa napríklad dotknete obrazu srdca, rozdelí sa na dve časti. Laser vystreľuje ultrakrátke záblesky svetla v dĺžke tzv. Femtosekúnd na molekuly vzduchu, ktoré začnú vyžarovať svetlo a vznikne plazma. Keď sa ľudská koža dostane do jej kontaktu, vníma hologram pomocou vibrácií energetických molekúl vzduchu. Podľa vedcov je hologram cítiť ako šmirgľový papier alebo jemný elektrostatický šok. Spoločnosť Garmin predstavila systém Varia Radar, ktorý pozostáva z dvoch modulov, zadného svetelného vysielača a z radarovej zobrazovacej jednotky. Radarový systém pomáha zvýšiť bezpečnosť na cestách pre cyklistov. Upozorní ich na blížiace sa vozidlo, ktoré sa k ním približuje zozadu. Radar dokáže rozpoznať blížiace sa vozidlo na vzdialenosť až 140 metrov. Okrem toho, pomocou svetelnej signalizácie zvýrazní cyklistu, aby ho na ceste zaregistroval aj nepozorný vodič. Francúzsky výrobca Perrot je známy svojimi drónmi, ktoré lietajú vo vzduchu alebo sa pohybujú či skáču po zemi. No a teraz sa k ním pridáva aj minidrón Hydrofoil, ktorý pláva na vode. Skladá sa z dvoch častí, hlavného bezmotorového krídlového plavidla a z pripojeného vzdušného drónu minidrón, ktorý sa montuje pomocou otočného závesu na povrch plavidla. Keď používateľ drón aktivuje, ten nevzlietne do vzduchu ako zvyčajne, ale dostane sa do polohy kolmej k plavidlu a jeho miniatúrne vrtule ho poháňajú po vodnej hladine. Slide & Joy pozostáva z jednej alebo dvoch tenkých a ľahkých obrazoviek, ktoré sa dajú ľahko pripojiť k vášmu notebooku a rozšíria vašu pracovnú plochu. Veľkosť displejov môže byť 13, 15 alebo 17 palcov s rozlíšením Full HD. Pripájajú sa prostredníctvom jedného USB 3.0 portu alebo dvoch portov USB 2.0 a na zadnú stranu obrazovky notebooku si ich môže používateľ nastaviť a upevniť magnetickým systémom. Displeje sa dajú voľne otáčať až o 180 stupňov pomocou hliníkových závesov. Viacúčelové elektronické slnečné okuliare z Kuga sa technológiou podobajú fotochromickým. Ich sklá sa automaticky prepínajú z jasných na tmavšie pri vystavení ultrafialovému svetlu, a to takmer v okamihu. Je to vďaka filtrom v sklách, ktoré sú z tekutých kryštálov. Sklá sa stmavia alebo rozjasnia v reakcii na nízke napätie prúdu. Podľa vývojárov dokážu sklá blokovať 100% UVA a UVB slnečného žiarenia aj pri ich najsvetlejšom odtieni. Sklá pritom nie sú úplne číre a pri najmenšom režime majú slabý odtieň. Trendom v elektronike je neustále zmenšovanie zariadení. Dôkazom sú bezdrôtové slúchadlá do uší s názvom DOT, ktoré sa pasovali za najmenšie slúchadlá na svete. Ich priemer je len 13,8 mm a na dĺžku merajú 21 mm. Váha je zanedbateľných 3,5 gramu. Sú vyrobené z hliníka a polykarbonátu a k dispozícii k nim budú 3 vložky pre rôzne veľkosti uší. Slúchadlá sú v bielej alebo čiernej farbe a budú dostupné v dvoch verziách pre mono a stereo prehrávanie zvuku.
Slúchadlá doplňa aj externá prenosná nabíjačka, ktorá má kapacitu až na 6 plných nabití. Máte radi basketbal, no nedarí sa vám v jeho hre až tak, ako by ste chceli. Zmeniť to môžu inteligentné hodinky Swish, ktoré sa stanú vaším spoločníkom a poradcom pri tomto športe. Hodinky zbierajú informácie o časovaní skoku, rýchlosti vyhodenia lopty, o uhle oblúka pri hode a celkovej konzistencii hodov. Získané dáta slúžia potom pre poskytovanie návrhov a tipov, ktoré môžu zlepšiť vašu streľbu. Návrhy sa postupne doľaďujú počas vašej hry a výkonu. Aplikácia pre mobilné zariadenia si dokonca prináša niekoľko rád od skúsených profesionálnych hráčov NBA.